Dobre. Alebo možno tak potichučku, je pre vás OK tá hudba? Asi som tam chcela, že na to. Ja to budem ticho šefovať. Moja zlatá. Som chcela, aby si tak oddychla, vieš, že by si ale Verunka je fotografka, tak aby nemala... Ale to iba hobby. Moja zlatá. Dobre, tak ja vás to vítam. Veľmi srdečne. Veľmi sa teším, že ste prišli a ja som sa dosť tešila na tento deň. Mne sa celý týždeň načítavali také veci, že ktoré tu budeme dneska preberať, takže myslím, že to bude riadne silné. No a tak, ja si idem začať takým naladením, aby sme zanechali ten stres, ktorý sme nabrali po ceste a tak, a také nacítenie sa na teličko. Tak ak tak cítite, môžete si zavrieť očka, ale môžete ich nechať aj otvorené. A môžete si položiť ruku sem na úroveň žalúdka. Môžete si započúvať do tej príjemnej hudby. Tak sa Neviem, čo sa stalo. Tak a môžem teda to nechať, takže aby to bolo počuť? Mne to je príjemné, vám je to príjemné počuť? Áno. Ďakujem pekne. Ja sa budem si to, budem pohľadať tú hlasitosť takým môjtom. Ďakujem ti veľmi pekne. Dobre, takže môžete sa nacítiť na tú príjemnú hudbu. Môžete sa nacítiť na svoje teličko. A môžete si predstaviť, ako sedíte na krásnej čistinke, na lúke a okolo vás je voňavý les. Cítite vôňu pôdy, vôňu listov, vôňu stromov. A cítite životodárnu energiu prírody, ako vám naplňa každú bunku. Kúsok od vás tečie potôčik a nabáda vás, aby ste tam vložili všetko, čo vás trápi, nad čím premýšľate a všetky ťažkosti, ktoré riešite tieto dni. Môžete si predstaviť, ako to jemne ukladáte na vodu a pozorujete to ako listy, ktoré odnáša voda. A zrazu sa cítite ľahší. Potom si môžete nacítiť, ako v strede vašej bytosti, tam kde si držíte ruku v oblasti srdca, sa rozsvecuje svetlo. Je to vaše vlastné svetlo. A tá guľa svetla sa zväčšuje a zväčšuje. Najskôr je ako tenisová loptička, potom ako futbalová lopta. A je stále väčšia a väčšia. Viac sa rozmáha do priestoru, až nakoniec zobaluje celé vaše telo a je ešte niekoľko centimetrov okolo vášho tela. A cítite z hora, ako vám cez korunu natieká svetlo do tohto stredu, do vášho srdca a naplňa celú túto guľu svetlom vo vašom tele aj okolo vášho tela. A cítite iba pokoj, harmóniu a čistú lásku vo vašom srdci. Lebo ste to vy sami. Potom môžete veľmi jemne a opatrne sa maličky vrátiť tu a teraz a nacítiť sa a vychutnať si tie témy, ktoré dneska budeme prinášať. Vnímam to tak, že sme takí
taký živý organizmus. A tak ako cítite vy mňa, tak cítim aj ja vás. A tie témy budú prichádzať aj tak samé. Ja som to včera za prípravu ani neskúšala. Minulé ma to úplne nekoplo, že nemám si chystať žiadnu prípravu. Lebo si myslím, že celý týždeň sa naozaj zbierali tie témy a cítila som, že to mám nechať v absolútnom plynutí. Lebo mám ten názor, že o téme, o ktorej sa ideme dneska rozprávať, o tej téme každý z vás vie na tej duševnej úrovni z iných životov a tá duša to pozná, tá duša to ovláda a ja vám to možno iba pripomeniem. A myslím si, že takto fungujú teda všetci terapeuti v dnešnej dobe a liečitelia, že nám iba vyťahujú naše vlastné spomienky a sme to my sami. Kto si to vlastne rozpomína. A to je veľmi dôležité, keď vám niekto povie, že vás niečo naučil, bude si na to robiť nejaký nárok, tak mu môžete povedať, že to moja vlastná duša si spomenula. Tebe ďakujem, že si mi to pripomenul a to je všetko. Takto čisté by to malo byť. Posvetná sexualita pre mňa znamená niečo, čo by som nazvala ako výmena svetla pri milovaní. Ale poďme možno trošku najskôr k téme takého vedomého milovania, čo to vôbec je vedomé milovanie, lebo to je pre mňa kľúčik od toho posvetného milovania, od toho, kedy sa vieme spojiť s vlastným božstvom vo vnútri a napojiť sa až na tú energiu stvoriteľa, alebo vesmíru, alebo univerza, každý to nazýva inak. A dnes chcem hovoriť o tom, že sme tvorcovia úplne všetkého, každého detailu. Ešte aj to, že sme tu, sme si vytvorili cez seba. A máme tvorivý potenciál v každodennom živote a pri milovaní s tým posvetným milencom a muži s posvetnou milenkou sa vedia dostať do stavu, kedy dokážu naozaj do hmoty dostávať tú realitu oveľa rýchlejšie podľa svojho chcenia. Vedia si zlepšovať zdravotný stav, vedia si zlepšovať veci hmotné a aj veci pre celú komunitu alebo dokonca pre celé ľudstvo. Ja som to vnímala tak, keď sa mi zvedomili spomienky na také posvetné milovanie, že žena potrebuje si dovoliť sa absolútne odovzdať tomu mužovi. Odovzdať sa v tom, že prestane kontrolovať veci, prestane mať v hlave nastavené nejaké stopky alebo chce to nejako navigovať alebo riešiť, ale tak miluje toho svojho partnera a tak mu dôveruje, že pustí úplne prátky. S týmto sa ale silne snúbi téma lásky, lebo my si niekedy myslíme, že milujeme, ale často je skutočnosť taká, že nedovolujeme tomu mužovi, aby nás naozaj miloval úplne celé. A naopak, muži si niekedy nedovolujú milovať naplno. Lebo máme za tým strach. Niekedy strach zo straty, z bolesti, z opustenia, zo smrti. Máme v tomto momente toľko minulých životov za sebou, kedy sme zažili toľko bolesti kvôli láske, že v tomto živote nám veľmi rýchlo naskakujú spomienky na bolesť. A keď sa nedaj Bože stane, že v tomto živote zažijeme partnerstvo, kde to bolelo, trpeli sme, plakali sme a keď to zo začiatku nebolelo, tak to bolo pri rozchode, alebo sú tam veci, ktoré pre nás nie sú vyhovujúce, tak sa nám znovu naskočí ten vzorec, že aha, pozri sa, tak to vyzerá láska. Na čo ty chceš lásku v tom živote? Chceš takto trpieť? To niekedy to naše povedomie funguje a spôsobí to, že nám potom nefungujú tie aktuálne vzťahy a nevieme sa otvoriť tomu skutočnému partnerovi. Predstavte si, že vybrujeme na úrovni srdca, na nejakej úrovni a
A keď tam mám nastavený režim, že môžem milovať alebo byť milovaná iba trochu, aby to bolo bezpečné, tak tí muži, ktorí sú podobne navibrovaní ako ja, že aj ja ťa budem milovať len trochu, aby to bolo bezpečné, tak presne takých stretneme. A ten partner, ktorý je niekde tu, ktorý by mohol byť ten skutočný, s ktorým by sme mohli zažívať to nádherné aj milovanie, ale aj súžitie, zdieľanie toho života, my sa nedokážeme zacítiť, pretože to srdce naše, nehovorím samozrejme o všetkých, ale to z toho, čo vnímam teraz vo svojom okolí, to srdce vibruje na takej úrovni, že nie je tak otvorené tej skutočnej láske, tej hlbokej dôvere, že sa ani nevidíme, my sa nestretneme, ani keby sme boli v tom istom autobuse. A jediné, čo s tým vieme urobiť, je to, že sa nacítim na to moje srdce. Skúsim si predstaviť, že mám pred sebou muža, môžete si môžete predstaviť ženu, ktorú milujem. A ženy túžia po tom, že sa chcú rozpustiť, úplne sa odozdať tomu mužovi a predstavte si, ako zo srdca toho muža k vám prúdi príliv lásky. A vy sa to bojíte pustiť, lebo sa bojíte, že sa v tom strátite a úplne sa strátite a už vás nikto neposkladá. A zistíte, že sa nebojíte toho, že vás nikto neposkladá, bojíte sa toho, že vám znovu ublíži. Že tam bude smutok, bolesť, že vám budú znovu tiecť slzy a znovu vám bude plakať srdce od bolesti. A môžete si predstaviť, ako sa to srdce lieči od dávnej starovekej bolesti, toho srdca, ktoré si zažilo utrpenie kvôli láske, lebo teraz to už nepotrebujeme, v tomto živote už to nie je potrebné. Lebo to bolo nacítené, pochopené. A teraz je obdobie, kedy máme mať tie partnerstvá skutočné, naplňujúce. A aby sme to mohli dosiahnuť, už tam nemôžeme mať tú bolesť. Lenže tá bolesť aj u mužov, aj u žien nie je iba na úrovni srdca, ale môže byť práve v oblasti lona, v oblasti jomy. U mužov v oblasti srdca aj mužstva. A to sú veci, ktoré energeticky blokujú aj ženy, aj mužov k tomu, aby sme sa otvorili tej láske. Môžeme si urobiť taký test, keď chcete, že si skúsime predstaviť to srdce ako takú záhradu. Uvidíte, či tam uvidíte aj také múry alebo chrám. Ja keď som začala s tým liečením, ja som tam mala rovne takú budovu. Takže to uvidíte, čo tam uvidíte. A potom si môžete predstaviť ako cez tú bránu. K tej bráne prichádza ten človek, muž alebo žena. Nemusí to byť reálny partner, stačí tam tá esencia, alebo to môže byť reálny partner, ktorého aktuálne milujete. A to skúste si iba nasťahovať ako cez to srdce. Pôjde taký jemný prúdik svetla, začnite iba takým jemným prúdikom svetla do vášho srdiečka. A iba cítite, nemusíme ísť do nejakého liečenia, iba si to nacítite, že či to ide. Že môžete si nasiť svoje srdce, môžete si tam tak 2-3 krát nadýchnuť. Môžete prejsť vedomím svojho srdca. Môžete si predstaviť také schodíky, ako schádzate do srdca, do tej oblasti. A vidíte tam nádhernú záhradu. Mala byť žiarivá, živá, zelená, plná kvetov, plná vtáctva, plná hmyzu. Proste, keď si predstavíte nejakú nádhernú záhradu niekde v Perzii alebo niekde v tých krajinách, a skutočne prekypuje živosťou. Ak tam uvidíte nejaké múry, tak ich môžete iba pozorovať a v budúcnosti ich kľudne môžete poslať preč do svetla. A skúste si teraz nacítiť toho partnera, ako stojí pred tými bránami do tej záhrady a iba si predstavte ten jemný prúd
svetla lásky z toho srdca. To znamená, že vy ste ten prijímateľ tej lásky. Skúste si nacítiť, či to vaše srdiečko, keď tam stojíte v strede tej záhrady, či sa vie otvoriť. Alebo či je ako taký pupeň so zelenými okvetnými lístkami je uzavretý. Alebo je malinko otvorený a ten prúd svetla vie prejsť dovnútra. Ak to dokážete cítiť a cítite to, tak môžete si predstaviť, že ten kvet sa otvára, alebo si môžete iba nacítiť, ako to máte. Môžete si predstaviť, ako svetlo vám celú vašu hruď, celé srdiečko čistí a berie hore do svetla všetko, čo tam nepotrebujete, všetku starú bolesť, smútok. A ak sú tam nejaké múry ako obrana, tak im môžete poďakovať za to, že vás chránili a vravíte im, ale tá láska za to stojí. Som tu na zemi, aby som miloval, aby som milovala. Môžete si predstaviť, ako tie múry odchádzajú preč. Môžete povedať vlastnému srdcu, srdce moje, áno, pamätám si ja aj tie škaredé veci, aj tie bolesti, aj tie smútky, aj tie zrady z tohto života a z iných životov, ale ja ich už nepotrebujem. Lebo ma možno držia v bezpečí, ale nie je to život. A ja sám o sebe som láskou, sama o sebe som láskou a zaslúžim si lásku. A znovu cez tú korunu kam prichádza svetlo a naplňa vám vaše srdce a celý hrudník. Celú tú záhradu vyživuje do jej plnej živosti a radosti. Môžete tak hlboko nadýchnuť a toto bude cítiť, sa môže potom vrátiť naspäť sem. Naše srdce je naozaj ten portál aj k tomu milovaniu s tými našimi partnermi. A v tej knižke o vedomom milovaní, čo mi vlastička dneska priniesla, myslím, že David Richardson tuším napísal, je tam to tak krásne opísané, že pred milovaním by sa tí partneri mali postaviť oproti sebe. Dokonca, že nižšie ženy si môžu dať nejaký stolček, aby mali srdiečka narovnako a majú si iba nacítiť to srdce, aby bolo vlastne otvorené. A túto techniku, ktorú sme teraz robili, môžete kľudne použiť, keď sa s niekým pôjdete najbližšie milovať a si to nacítiť cez toto. Lebo tam tá energia potom prúdi úplne inak. Predstavte si dvoch ľudí, ktorí sa spolu milujú kvôli fyzickému uspokojeniu. Tá energia je prázdna. Žena cíti prázdnotu obrovskú, až smútok, až depresiu. A muž takisto. Myslí si, že nie, ale muž podvedome túži po bohyni. Muž čaká, že stretne ženu a bude sa milovať so ženou, ktorá je napojená na svoje ženstvo, na svoje lono, na svoje srdce. A zahalí ho vlastne pri tom milovaní tým pocitom tej bohyne, tej božskosti. A žena je väčšinou tá, ktorá privádza toho muža k svetlu, tomu stvoriteľovi. A muži, ktorí sa zdajú na prvý pohľad ako neverníci, že chodia za každou druhou, podvedome hľadajú ženu bohyňu. Takže ja mám taký názor, že poďme do neposudzovania, poďme do pochopenia. Každý z nás hľadá svetlo aj v tom partnerovi. A muži ešte špeciálne u tých žien na tú cestu. No ale
prečo to tak máme? Prečo máme svet, kde sa milujú odpojení ľudia? Prečo sme, a ja som k nim patrila, ja som tiež mala tak v minulosti, že som si myslela, že túžim po fyzickom uspokojení a bola som v obrovskej prázdnote som cítila. A teraz som za tú skúsenosť vďačná, lebo dokážem to vlastne porovnať, aké to je, keď tam cítim to svetlo a tú lásku na úrovni až každej bunky, keď niekoho milujeme. A aký je to obrovský dar, naozaj tá naša sexualita. Že to nie je nič, za čo by sme mali byť hanení, cítiť nejakú vinu alebo hanbu, ale vychutnávať to ako dar. A viem, že sú dnes rôzne spôsoby na to, ako ľudia si možno zveľaďujú manželský život, že hľadajú nejaké fyzické uspokojenie inde, aj v takých rôznych swingers oblastiach a podobne. Priznám sa, že mňa to celkom boli to počúvať, keď viem, čo to robí jednak s energetikou nášho tela. Mám veľa klientov, ktorých odpájam energeticky od bývalých partnerov sexuálnych. Tí ľudia sú napojení, keď sa spolu raz milujú, sú spolu napojení cez druhú čakru a cítia emócie jeden od druhého. Vyživujú sa. Respektíve si môžu ubližovať. A veľakrát sa stane, že keď niekoho odstrihneme, tak ten druhý to cíti, lebo prišiel o energiu. A ja každému vysvetľujem, neberte to romanticky, že sa vám ozve. On stratil energiu, tú vašu, ale a to je veľmi dôležité, ľudia o tom nevedia. Zažívajú rôzne pocity, depresie a tak ďalej a vôbec nie sú ich vlastní. Takže zvažujme to, s kým sa milujeme. Asi vám to nemusím hovoriť, keďže ste na tejto prednáške. A vlastne mi neprišiel niekto, kto k tomu asi nemá trošku taký vzťah ako posledné záležitosti. Takže prečo to máme vlastne tak v tej spoločnosti, že sa zaprídať do diskusie, keď prečo vôbec vzniklo to odpojenie? Keď ja mám ten názor, že v tých dávnych civilizáciách bolo to posvetné milovanie, boli tí posvetní milenci muža, žena, ktorí sa vedeli naladiť na tie nebeské energie a vedeli to privádzať si do tela, vedeli to privádzať na zem. Prečo my to nemáme? A mne sa tento týždeň vyjavil taký obraz, ktorý chcem s vami zdieľať. Ukázal sa mi muž a žena a ukázalo sa mi to, ako sa tu, nazvime to, menili veci na zemi a ten muž bol odstrihnutý od stvoriteľa. Nemal tam to napojenie cez tú korunú čakru. Predtým, než bol odpojený od stvoriteľa, bol svetlo. Cítil, že je svetlo. Každý z nás by to mal cítiť, že sme svetlo. A tým, že cítime to napojenie, tak sme šťastní, lebo vieme, že nie sme sami, že to, čo Indiáni nazývajú, že toto je tu taká ilúzia, tak ja s tým veľmi súhlasím. A vtedy nemáme pocit stratenosti, lebo vieme, kto sme. Vieme, že sme svetlo, ktoré si tu prišlo niečo zažiť. Tuto v tejto hmote. A to, čo mnohí tvrdia aj šamani, že netreba to tu brať tak vážne. No, to sa veľa ľahko povie, že keď riešime nejaký vážny problém. A ja si teda myslím, že to zariadila, nazvime to tma, aby odstrihla toho muža. No a predstavte si muža, ktorý niekde vzadu v podvedomí si pamätá, pretože si pamätá, že je svetlo. A podvedome túži byť spojený so svetlom. A uvidí ženu, ktorá je napojená. Je napojená na Matku Zem, na kryštalické jadro Matky Zeme a je napojená na Stvoriteľa. A predstavte si ženu vo svojej sile. Ja vidím tak niekde v arabských krajinách alebo v Perzii. Vidím ženu v dlhej sukni s dlhými vlasmi, ktorá vie ovládať živly, čo vieme všetci. A vie používať tú energiu svetla v prospech seba a tej komunity. Chcem povedať, čo hovorím o svetelných veciach.
o ničom inom. A ten muž vidí to svetlo v tej žene a nevie ale to, že žena aj cez to posvetné milovanie ho vie dostať k stvoriteľovi. No, naladiť ho na tú energiu, napojiť. On to nevie a cíti v nej to svetlo. A začne sa jej bať. Úplne som uvidela ten strach toho muža, tak keď ju vlastne akože nemôžem, keď sa toho bojím, tak to chcem ovládnuť. Chcem to pokoriť. Ako keď niekto chce ovládnuť divokého konia. Tak čo urobia s ním? Bijú ho, alebo sa snažia skrotiť, zviažú ho, tú úzdu dajú, uzavrú ho do niečoho a toto presne ten muž robil s tou ženou. Tak sa bál toho jej svetla, ale pritom po tom svetle túžil, že sa rozhodol tú ženu začať ponižovať, byť, znásilňovať, aby ju tma odpojila od stvoriteľa. Lebo žena je prirodzene cez svoju jony, cez vagínu, napojená priamo na stvoriteľa, lebo ona vie, že to je to posvetné miesto, to je ten posvetný portál spolu s jej srdcom. A keď ju tam muž znásilní, tak tam privedie tmu do toho miesta. A týmto spôsobom ju chceli odpojiť od stvoriteľa, aby ďalej nešírila svetlo a nešírila tie svoje vedomosti. A ja si myslím, že tu je kľúč k tomu, aby sme vedeli pochopiť celú tú históriu ľudstva, lebo zranená žena urobí čo? Zraňuje aj svoje dcery a zraňuje aj mužov. Tak keď si ma ty znáslednú, tak ja ťa idem ponižovať ako muža. A všetkých ostatných. Lebo keď žena necíti toho muža, ktorý je zdravý muž, ktorý je aj mužný, aj ochraňujúci, aj dobrý, keď tam nemá žena túto skúsenosť, ale má skúsenosť so znásilnením, bytkov a tak ďalej, tak tá generácia za tým začne ponižovať mužov a nevie prečo, lebo má spomienku, že aha, keď je ten muž silný muž, tak ja ho pokorím, ja ho ponížim toho chlapa, aby sa necítil ako chlap, lebo keď sa nebude cítiť ako chlap, tak sa mu s prepáčením nepostaví. Ale liečila som jedného muža, ktorý mal niečo takéto v rode, že dysfunkcia na úrovni mužstva mala súvisť s týmto. A hovorím to preto, že to je cyklus zranení. My trestáme mužov za dávne zranenia, ktoré nám urobili, a naopak. Muži trestajú nás za dávne zranenia, za to, že ich ženy pokorujú, ponižujú ako mužov, aby sa necítili chlapmi. A jediná cesta je odpustiť tomu mužovi, ktorý chcel pokoriť ženu a pochopiť ho, že on vlastne hľadal svetlo a dať mu to svetlo. No. Bojím sa z toho, koho behu nedostupne. Na kolektívnej úrovni alebo každý vo svojom rode? Čo myslíš? Ja to vnímam tak, že keď liečiš ty seba, svoj rod, tak liečiš ten kolektív, liečiš to kolektívne vedomie. Ale áno, môžeš ísť aj na vyššiu úroveň a liečiť to vlastne aj kolektívne. Je to prvého, kde vlastne on si to uvedomoval a išiel tento smer. Áno, presne ako hovoríš. My sa tento týždeň vlastne zjavili títo dvaja. To boli akože symbolicky tí prví muž a žena, ktorým sa to udialo. Keď si predstavíte na úrovni jóny, to, že tam je nejaká tmavá energia, tak potom tá žena pri milovaní sa nevie naladiť na tú svoju vlastnú posvetnosť a nedokáže vlastne dovoliť mužovi, aby prešiel cez ňu to svetlo.
lebo by to bolo príliš bolestivé. Predstavte si, že niekto tam má traumy, hlboké bolesti, tak sa radšej vnútorne odpojí od toho prežívania a to svetlo vlastne ani nemôže prejsť. Neviem, či to dáva zmysel. A teda cesta je liečiť tie zranenia, preto som aj prvú prednášku nazvala zranenia žien. A liečiť najskôr tie zranenia, aby si žena dovolila byť zraniteľná pred mužom. Pretože mužom chýbajú tie ženy, tie skutočné ženy. My sme mnohé úplne uzatvorené kvôli zraneniam, ktoré sa nepamätáme, ktoré máme v rode, alebo sa udiali niekoľko generácií dozadu. A to je preto, že my, každá žena, čo tu sedíme, sme nositeľkou kolektívneho vedomia žien. Každý muž je nositeľom kolektívneho vedomia mužstva, mužov. A tá cesta je to vlastne preliečiť, ako keby vyťahnuť tú bolesť von na svetlo, uzrieť ju a pustiť ju do svetla. Ja mám ten názor, že ju nemusíme ani úplne špeciálne pýtvať. Tá bolesť alebo nejaká trauma potrebuje byť uvidená, s láskou prijatá, s láskou objatá a pustená do svetla. A ja cítim, že to vieme robiť všetci. Odpustím. Áno, áno. Nie odpustím niekomu, že ty si ma zranila, teraz no dobre, som veľkorysá, budíš, ale práve, že to odpustím, ne, že pustím do toho. To si pekne povedala, odpustím. Aha, áno, že to vyberieš a pustíš. Áno. Wow, to sa mi páči, to si musím zapamätať. Je to tak. A potom odpustiť sám sebe, že sme to dovolili. Lebo veľakrát tam máme úplne podvedomú vinu, že ale ja som im to dovolila. A keď to bola situácia, kedy sa tá žena alebo muž nemohli ubrániť, to podvedomie naše funguje tak, že sa vytvoríme vinu a sami seba úplne nevedomky viníme, čo mimochodom spôsobuje aj fyzické diagnózy alebo psychické problémy. Takže ísť takou láskavosťou voči sebe aj do minulosti, aj do prítomnosti, že je to tak, ako to bolo, asi si to možno aj tvoja duša naplánovala a môžem sa iba s láskavosťou uzrieť. Ako keby ste najlepšie kamarátke niečo hovorili, tak sa skúste správať sám k sebe, že s tou najlepšou láskavosťou sa na to pozerať, že to, čo prežívam, je možno náročné, ale takto to má byť, tá duša si všetko naplánovala. Ja teraz s odstupom času veci náročné, čo sa mi diali niekoľko rokov dozadu, zrazu vidím, že aká je tá duša dokonalá, že si to všetko vyskladala, aby som teraz bola, kým som. A vedela vlastne aj tým ľuďom pomáhať, ktorí za mnou chodia. Keď som sa narodila niekde možno pod lesom, čo som túžila celý život a bola tam sama niekde na lúke, počo som tiež túžila celý život, tak som podľa mňa nevedela pochopiť, čo to je stres z práce a vyzerácia šéfa a nevydarený vzťah a vzťah s niekým, s kým sa necítite dobre. A ďalšie veci, hej. A hovorím to preto, že to je pre mňa ľudskosť. Že to nie je ani dobré, ani zlé, ale to žijeme všetci. A že to je v poriadku a učím sa na seba aj ostatných tej láskavosti. Všetko, čo žiješ, je aktuálne v poriadku. Úplne do každého bodu, úplne do každej bodky. A naozaj nič nerobíme zle. Naozaj to presne tak nastavené. Čiže mi nahrávala moja kamarátka takú hlasovú správu jednému takému liečeniu, čo sme robili. A povedala tam krásnu vec, že ona až teraz pochopila, že ako sa snažila, aby to bolo inak dlhé roky. Ale keby išla do toho prijatia, že zrazu to všetko pustí ako taký balón. Že keby to videla to, čo vidí dnes, že takto si tvoje duša naplánovala, tie dve duše s tým druhým sa dohodli, že to takto proste majú žiť, že si to vybrala ako skúsenosť, tak to zrazu žije celé úplne inak. A že nič nerobíme vlastne zle alebo dobre. Všetko, keď naplní nejaký čas, tak to odíde vlastne spontánne. A
A v tom je zrazu obrovská sloboda, lebo my často bojujeme. A to teraz hovoríme o sebe. Stále čakám, kedy už konečne predám ten byt a nič. Teda už to je na ceste. Ale hovorím o tom, že všetci to tak máme. Že ja to chcem inak, ja chcem byť s niekým iným, ja chcem byť niekde inde, ja už to chcem pohnúť. Ale je to v dokonalom, naozaj božskom poriadku, že takto to má byť presne. A my to často pochopíme až potom, ale keď pôjdeme do toho pokoja, že aha, keď pre niečo to takto teraz žiť nám, tak to ideme iba každodenne žiť. No a skúsim to premostiť na to milovanie. Súvisí to veľmi s tým, ako žijeme cez deň, ako sa vieme potom milovať našimi drahými, milými. Lebo celé je to vlastne taká psychológia. Ako sa cítim cez deň s tým človekom, v tých drobnostiach, či mu viem s dôverou povedať, aký som mala deň, kto ma nahneval, kto ma pochválil, to všetko, čo žijem. A cítim od toho človeka druhého, to je jedno, či to je muž alebo žena, cítim to bezpečie, to prijatie, tú lásku, tak sa vieme jeden druhému otvoriť aj večer alebo v noci pri milovaní. Ale keď tí partneri sú v boji, ja s tebou bojujem kvôli niečomu a stále niečo očakávam a ty mi to nedávaš, ale nevieme si to vykomunikovať, tak nemôže to fungovať aj v inej oblasti. Respektíve bude to ale možno chvíľkové a bude to za účelom fyzického uspokojenia. Ale nebude tam to niečo nadpozemské, to, čo z toho môže byť. A na to premostujem do takýchto reálnych vecí, nebudem tu hovoriť iba o tých nebeských, ktoré sú nádherné pri tom milovaní, lebo ono to veľmi súvisí. To nie sú oddelené veci. To, aký život žijeme, to, ako som šťastná v tej domácnosti alebo v tej svojej práci, ako dokážem byť autentická, veľmi úzko súvisí potom s tou radosťou, tak to, či viem byť autentická aj pri tom partnerom. To, či som si vybudovala život, kde viem ísť do zraniteľnosti pred kamarátkami, či viem ísť pred kamarátmi, a či viem ísť do zraniteľnosti aj pred tým partnerom. A to sú veľmi silné témy, lebo pre mňa je tu silný kľúč práve pre to napojenie sa neskôr na seba a potom vlastne na tú energiu toho stvoriteľa. Opijem si s čajom, ktorý bude už si studený. Ak vás niečo napadlo, tak sa kľudne opýtajte. No, ako to teda v praxi vlastne vyriešiť? Teraz som to opísala, že máme nejaké rôzne zranenia na individuálnej úrovni v rode, kolektívnom vedomí, ale ako dosiahnuť ten stav, že teda dobre, ja o tom všetkom viem, asi viem aj ako to približne liečiť, púšťať, ale ako to naozaj mať v tom stave, aby sme to vedeli prežívať až na tej posvetnej úrovni. Ja mám taký názor, že znovu cez to prijatie a to autentickosť. Že nemusíme úplne čakať do bodu, že budeme na 100% vyriešení, lebo podľa mňa to sa ani nedá úplne. Skôr mám ten názor, že poďme do takého prijatia a tej autentickosti, že takto to mám momentálne z bývalých vzťahov, z iných skúseností, takáto som a takáto som v poriadku. A ten muž rovnako. Nebudem tam očakávanie, že bude nejaký iný, bude sa správať nejak inak. Stáva sa mi, že mi niekto, nejaká žienka povie, že on je taký a veď ja ho zmením. Ja, že no Pane Bože, veď to si akože zarábate na taký problém, že a kde je tam potom láska? Keď sa pozriem na rúžu, ako kvitne, tak k nej neprídem a nezačnem hovoriť, tento lúpeň má byť naľavo a toto má byť inde. Iba sa na ňu pozriem, proste by som mu malo milovať teda, akože chápete, to myslím tak, ako milujem život. A tak by sme to mali mať s ľuďmi. Že iba ho uzrieť,
A to je všetko, to stačí. A to je potom tá cesta, aby sme tam nemali ten blok k tomu sa priblížiť. Mne sa zvedomila tento týždeň veľmi taká silná vec. Keď si predstavíte jóny, máme dole jóny, máme lono, a tak malo byť prepojené svetlom cez srdce. A ukázalo sa mi tam ako keby ďalšie miesto, ktoré je ako keby hlbšie, ale myslím to aj duševne, energeticky, ktoré symbolizuje ten posvetný chrám ženy. Ale v tom mieste som zavnímala, že máme uložené ženy najväčšie traumy z histórii ľudstva, žien, všetkých bolestí a znásilnení a bytie a ponižovania a tak ďalej. Videla som tam ženu, ktorá vyzerala ako niekde proste z pradavných dôb a bola zaseknutá ako keby kvôli tým zraneniam. Ako keby zastavili aj nazvime to slovo mágia, keď to slovo je dneska dosť čudne používané. Keď ja použijem slovo mágia, ja myslím v zmysle stvoriteľa. To nápojenosť na svetlo. Sila. Alebo používanie tej energie božskej, to môžeme to takto nazvať. A tá žena tam mala aj tú bolesť, že tá energia bola zneužitá na tmu. Nebola použitá pre svetlo, ale bola zneužitá na tmu. Ale ja som tam za tým videla vlastne to, že to bolo zneužité, že to bolo ako keby zmanipulované tou tmou. A že to je tiež bolesť ženstva. Predtým som si myslela, že tí ľudia sú akože, nazvime to na vine, akože neexistuje na vyššej úrovni, že sa rozhodli konať tmu. A ja som zrazu uzrela situáciu, v ktorej to bolo naozaj spôsobené tou tmou. A môžeme si predstaviť, ako z tých útrob, z toho najzraniteľnejšieho miesta odchádza táto bolesť do svetla. A prečo to tak opisujem? Lebo muži veľmi túžia potom, keď sa milujú so ženou, vlastne symbolicky na duševnej a energetickej úrovni vojsť do toho posvetného chrámu. Ten muž čaká na to, vedome alebo podvedome, že tá žena ho pozve do toho posvetného chrámu, do tých svojich útrob. Ale aby to žena mohla urobiť, potrebuje byť v kontakte s tou zraniteľnosťou. A aj keď je s ňou v kontakte, tak si potrebuje dovoliť to otvoriť, tú zraniteľnosť. A ukázať tomu mužovi celú seba. Ukázať mu, takto to mám a tebe dôverujem, že pri milovaní, keď budeš so mnou, tak to nezneužiješ tie veci, ktoré vieš. Ale práve naopak, pôjdeš s tou láskavosťou. Toto je pre mňa jedna z najzákladnejších vecí v partnerstve, ktorú vnímam vo svojom okolí, vo vzťahoch. Keď si toto partneri dovolia, tak sa dostávajú vzťah na úplne inú úroveň. A keď si to nedovolia, tak si trúfnem povedať, že to môže ovplyvniť až neveru vo vzťahu. Lebo muži potom túžia a ženy potom túžia. Ale keď to nemajú zvedomené, tak ani nevedia, že potom túžia, potom túži duša a nevedia, čo vlastne chcú. Majú to niekde v pozadí, niekde je to s nimi hra, ale nevedia, že čo vlastne presne. A väčšinou je to z môjho pohľadu toto. My túžime po tom hlbokom spojení, lebo tie duše si to pamätajú, tieto posvetné partnerstvá a nielen milovanie, celé partnerstvo bolo z môjho pohľadu posvetné. A ja cítim, že teraz prichádza tá doba, kedy to tak bude znovu. Možno som idealista, ale ja to tak cítim vo svojom okolí, že sa budujú tie partnerstvá vedomé, kde
vieme ísť vedome do toho, čo sa mi deje. A nejde to iba okolo mňa, ale som plne zodpovedná za to, čo sa mi deje vo vzťahu. Ale úplne naplno. Nie sme obete nikdy. Aj keď to akokoľvek môže vyzerať, my niekde v pozadí sme dali súhlas. Som tu, v tomto vzťahu. Ja som si to vybrala. A ten kontakt so zraniteľnosťou je dôležitý preto, že ten muž sa konečne dokáže cítiť ako naozajský chlap pri tej žene. Lebo žena nejde do nejakej role, že také tie role matky, alebo do ubližovania, alebo do ponižovania, čo cítim, to veľmi často s tým pomáham žienkam, že tam majú v tom rode to ponižovanie tých mužov. Ty si neschopný, ty si slabou a tak ďalej. A tá žena ide potom do tej roli tej kontroly a ide do toho makača. Ja to musím zvládnuť a tak ďalej. To škodí ženským pohlavným orgánom a prsníkom. Veľmi to ovplyvňuje myomy, rakoviny na maternici, na vaječníkoch, na prsníkoch. A veľmi to škodí psychike. A čakáme len na to, kedy sa to vyváži naspäť. Kedy chlap bude konečne chlap a kedy žena konečne pustí kontrolu a dovolí tomu mužovi byť mužom. A aby to mohla urobiť, potrebuje mať kontakt s tou zraniteľnosťou, ktorú som opísala v tom posvetnom chráme. Keď sa na ten bod zameriame, tak je tam naozaj až na kolektívnej úrovni veľmi veľa bolesti. A my máme z môjho pohľadu ako duše tam naučené niečo, že no dobre, ale keď som išla do zraniteľnosti, tak aha, čo sa mi stalo v mojich životoch. A ako mám s týmto teraz naložiť? Vieš, že ten rozum to potom neverí. A už vlastne ani duša nám to neverí, že veď pozri sa, bola som zraniteľná, čo sa udialo. Prečo mám z zraniteľnosti? Ale zacítila som, že teraz je také nejaké obdobie, že môžeme byť podľa mňa najzraniteľnejšie ako ženy doteraz vôbec, lebo cítim tú obrovskú takú ochranu niekde z nebies. Dávajú nám podľa mňa silné najavo, že môže byť konečne krehké a zraniteľné a muži sa môžu vrátiť k tomu, čo nám slúbili, že tu vlastne budú robiť. Muži nám podľa mňa slúbili to, že nás tu budú chrániť, že nás budú držať v bezpečí, aby žena mohla byť tou ženou a pracovať s tým, s čím vie. A môže ten, ktorý je, drží ten priestor. Mne sa veľmi páči to indiánske príslovie, ktoré som možno minule spomínala, že Indiáni tvrdia, že môže ten, ktorý vlastne stojí, kontroluje ten priestor a žena v strede tancuje. A ja si to proste predstavujem, niekde pri lese, oni dvaja sú tam, niekde v strede vatra a ten muž v tej svojej sile, v tej svojej možnosti, v tom svojom napojení na božstvo, na tú božskú možnosť, s tým rovným chrbtom stojí. A žena v strede vôbec nemusí riešiť, či z toho lesa vybehne vlk, medveď alebo čo, lebo ten muž to stráži a ona sa môže uvoľniť a tancovať v slobode. Že iba proste zavrie oči, môže sa smiať, môže plakať, môže cítiť radosť, šťastie, čokoľvek môže cítiť, ale môže pustiť tú kontrolu. Môže sa totálne uvoľniť a iba proste tancovať a cítiť radosť. A toto je pre mňa obrovská symbolika ženstva a mužstva a obrovsky to cítim. A tým, že som vlastne robila skoro 10 rokov pre integrálny záchranný systém a políciu, kde som bola veľmi v mužskej roli a bola som veľa s mužmi, tak som cítila, čo to je. Keď som bola v tej roli toho muža, ktorý musel držať všetko pod kontrolou, keď sme boli niekde v teréne a aké to bolo pre mňa strašne vyčerpávajúce ako pre ženu. A ako som sa totálne uvoľnila, tam napríklad prišli dvaja moji kolegovia a ja som to mohla pustiť, že dobre, oni dávajú pozor, ja si môžem urobiť svoju prácu. To bolo tak pre mňa zrazu
úžasný pocit, že som nemusela byť v tom ja, tej roli. A toto isté sa deje na úrovni partnerstiev. Častokrát doma žena drží všetko pod kontrolou, kedy čo ako nakúpime, vyriešime. A s tým mužom sa nejak dohadujú. Ale žena túži vlastne potom, že bude plynúť v tej svojej ženskej energii. Muž to vycíti a on bude mať kontrolu nad všetkým. Dáva to zmysel? Dáva, ale ten chlap sa vie. Aký ten chlap to nerobí? Muži sú veľmi... Ako prosiť kontrolu, keď ja mám pocit, že niekto tú kontrolu tam drží. No toto je presne ten cyklus, ktorý vyzerá, že je neriešiteľný. Ale ja mám pocit, že on je riešiteľný buď z jednej alebo druhej strany. Takže najprv pustím a počkám, že on sa do tej roli postaví. Proste prestaneš robiť všetko, čo robíš. Budeš čakať, že on... No a keď sa nechytí, tak by nazvaš, že nezmeť partnera. No taká, ktorý sa chytí. Nie, akože vyzerá to, že žartujem, ale nežartujem. Lebo pre ženu je to naozaj veľmi bolestivé. Mám klientky, ktoré majú reálne problémy s maternicou, s prostredným kvôli tomuto. Ja to nehovorím kvôli strašne, ja hovorím kvôli tomu, čo vnímam v svojom okolí. A chcem to povedať dôležitú vec, muži sú neskutočne vnímaví. Oveľa viac, ako si myslíme. Ale oni tu máme takých nejakých úrovniach, ktoré sú pre nás nepochopiteľné. Pred pár dňami sa mi stala taká drobnosť. Mala som taký veľmi náročný deň a proste som bola smutná. Nebudem úplne tu rozvádzať tie dôvody, nie sú úplne dôležité pre ten príbeh. A mala som intuíciu, že mám ísť na tržnicu a kúpiť si rúžu domov sama pre seba. A jak som tam išla, tak som si vybrala proste jednu rúžičku a ten pán predávač im povedal, že mám ísť asi ďalej ako dovnútra, len ja som myslela, že tam je jediný alebo ďalší ešte dovnútri. No a bol tam taký párik, ďalší, muž so ženou a ten muž, on asi vnímal ten môj smutok alebo čo, lebo mi tak povedal, že ten pán dovnútri vám povedal, že môžete ísť dovnútra, ale si vám chce urobiť aj kávu a usmiel sa na mňa. Takže hovorím to preto, že ja som cítila, že on zavnímal, že ja som vykolajená, že nie som o svojej koži a chcel ma rozveseliť ako tak gentlemensky. A hovorím to preto, že my ženy si to niekedy neuvedomujeme. Myslíme si, že kamarátka nás pochopí a keď ja niečo zmením, že ten muž to nezavníma. Ale z mojej skúsenosti sú tí muži neskutočne vnímaví a môžete si to otestovať iba, keď pôjdete do potravy. Ten muž, čo stojí pred vami v rade, cíti väčšinou, ako sa máte. Pokiaľ to nie je nejaký psychopat, ale túto tému to prosím krásne poďme. Takže tým chcem povedať, že nebojme sa toho, že ja niečo zmením na energetickej úrovni a nič sa nezmení. Jasné, že niektoré veci si treba komunikovať, ale keby sme išli hlbšie, tak všetko je zrkadlom mňa. Mne sa napríklad zmenila práca. Keď som ja išla teda do toho, že dobre, ja nechcem byť tá kontrolujúca v tej mužskej roli, tak ma ten život vlastne poslal preč z tej práce. Ja som zistila, že keď chcem byť tá plynúca žena, tá naladená na svoje ženstvo, v tom menštruačnom cykle mať tú energiu tak, ako ju mám, a všetky ženy teda, tak ma to vykoplo z tej práce, lebo tam nebola iná cesta. A niekedy sa to deje vlastne aj v tom partnerstve. Ale je tam otázka, milujem samu seba natoľko, že som ochotná opustiť partnera, opustiť prácu, predať dom alebo čokoľvek. Toto je väčšinou ten bod, kedy ľudia neurobia ten krok. Len potom sa z mojej skúsenosti stáva to, že ideme napríklad niekomu pomôcť s nejakou fyzickou diagnózou a ja tomu človeku načítam z toho telička, že OK, vaše telo vám komunikuje toto. Na tomto mieste už mu nie je dobre. A niekedy je očakávanie tých ľudí, dobre, vy to vyliečte a ja tam zostanem. A ja hovorím, ale ja to nemôžem urobiť, lebo jednak by sa to vrátilo a jednak by to nebolo správne. Tá informácia k vám prišla ako informácia z energetického pola, vášho vlastného tela a je otázka, čo s tým vy urobíte.
No a tu sme potom ale v tej téme, ako sa bojíme výjsť z komfortnej zóny. Bojíme sa toho, že čo strátime. A ja som si to začala tiež. Som proste ukončila 10-ročnú kariéru. Teraz predávam byt a odchádzam preč. A hovorím o tom preto, že viem, čo to je. Viem, čo to je mať strach a odísť proste z tej komfortnej zóny. Ale ja som zistila, že veľmi veľa vecí je ilúzia. Ja som mala takú ilúziu aj v bývalej práci a aj v mnohých veciach toho nejakého bezpečia alebo zárobku alebo niečoho. Zistila som, že to je ilúzia. A vesmír zareaguje na to, čo vyšlem, to mi príde. To znamená, že aj ja mám sama seba natoľko rada, že poviem vesmíru, nestačí táto práca, kde mi je zle, kde ma boli z toho žalúdok, kde mi niekto, dajme tomu, sa ku mne nespráva dobre. Ja mu to vlastne podvedome dovolujem, hej. A vesmíru dávam najavo, toto mi stačí. To je tá úroveň tej sebahodnoty a sebalásky. A keď poviem dosť, ja toto žiť nechcem. A vesmír, dôverujem ti, že keď tu dám výpoveď, ja nemám nič nové, že mi proste príde niečo nové, lebo už som vyslala do vesmíru to, že som v vibrácii tu. Že už seba tak milujem, že príde úplne iný partner, úplne iná práca. A tiež vnímame vo svojom okolí v mojom živote. Dokonca sa dokáže vystriedať všetci ľudia z toho života. A to je celé to tajomstvo, že ja som myslela energiu, ako seba vlastne milujem. Len rozum je veľký prevít. Presne, že tá mysel s tým má problém. Presne to je to vytváranie tej ilúzie, že toto je pre mňa bezpečné, toto poznám, lebo to poznám. Ale čo nepoznám, presne toho sa obávam, nemám tam istotu. Že ľudia potrebujú mať niečo také hmatateľné, že je o mňa postarané a Je to tak. ako ľudia. Je to tak, no. Ale tu zase Že ako ho preštiť. áno, rozmýšľam, čo na to povedať, že keby sme vedeli to, čo vie naša duša, tak sa nebojíme. Tak odtiaľ to vidíme vyžierať nejak žiarovky. A veľakrát, keď som sa pýtala na moju budúcnosť, tak mi prišla akože taká informácia, že nebolo to vo vetách, iba to bol nádherný pocit šťastia, ako keby sa tam hore niekto proste smial, že aké to bude nádherné, že proste teraz ešte netušíš, keď som tam mala tie strachy a tieto veci. A prichádza tam ale ten bod, dovoliť si byť v tom neznáme, v tom priestore medzi, a to je pre ľudí ťažko poňateľné. Keď som zrazu v úvodzovkách nič a nikto, nepatrím nikde, nepatrím do žiadnej komunity, do žiadnej práce alebo do žiadnej rodiny, kde som bola zvyknutá byť x rokov, kto som, kam patrím. Na úrovni psychológie je to prirodzená vec, my potrebujeme niekde patriť, lebo je to otázka prežitia. Ale mám pocit, že sme už v stave vedomia, kedy si viem zvedomiť, že mám tú dušu, ktorá ma niekde naviguje v tom živote, že mám nejaký plán duše a viem, že dobre, ale mám ísť teraz sem a dovoliť si nemať ruku to bezpečie a tú istotu hmatateľnú a byť v tom prázdne, v tom medzipriestore. A tu dôvere? Dôver, no, veď to mať tam tú dôveru. A zase sme pri téme kontroly. Nemať tam vlastne, lebo chceme to mať pod kontrolou. A to je to, že hľadáme rýchlo niečo, čoho by sme sa chytili. Keď som pred rokom a pol odišla, tak som sa zamestnala v jednom nemenovanom bioobchode v Žiline, kde som predávala bylinky. A po týždni som bola na jednom víkendovom kurze a tam mi v lese došlo, že mám odísť, že ja sa iba podvedome držím zase niečoho bezpečného, rýchlo som sa niečoho chmatla, aby som niekde patrila a nedovolila som si ten medzipriestor. To je ako ten Fénix, že dostane sa do toho popola, potrebuje byť v tom popole, aby mohol sa lietnúť. A my keď skrátime ten čas toho popola, tak sa oberieme o neskutočné hľady a o neskutočnú energiu, ktorá musí prejsť. A tohto sa dneska ľudia najviac boja. Boja sa preto, že sme zvyknutí na telefóny a stále mať niekde pozornosť a stále byť v nejakom štvungu. A
A nevieme vlastne zostať v tom ničom, v tom tichu. A to je to, prečo sa toho z môjho pohľadu ľudia boja, že mať na chvíľku to prázdno a do toho prázdna sa môže naliať to, čo sa má naliať. A ono sa to nalieje úplne samé. A my to chceme rýchlo vyriešiť hlavou. To je ono. A mať tam tú dôveru, že keď sa pustím, sa tam tedy v tom lese zjavilo obrázok hlbokého oceánu. Keď skočíte do hĺbky oceánu a je tam už tma, a je tam taká hĺbka, že nevidíte pred seba, tak my tam často očakávame, že za tou prázdnotou je smrť. A mne sa ukázalo, že dobre, ale keď tam skočíš a nebudeš sa držať ničoho na chvíľku, ani rodiny, ani práce, ani tej, a ani nejakej predstavy o budúcnosti, iba sa pustíš a dôveruješ tým hore, tak sa mi ukázalo v tom oceáne asi takto milión alternatív, že a teraz si to vyber. Ale nastalo to až po tom bode. Nenastalo to, keď som sa urputne držala bezpečnej voľby. Nastalo to, keď som takto pustila ruky a povedala som, že dôverujem. To je to dno. Človek predsa ide do úniku. Potom sa povie, že ode dna sa odrazí. Áno, aby sme mohli prežívať tú najvyššiu radosť, potrebujeme prežiť aj najvyššiu bolesť. Dobre, a tie možnosti, tie si teda videla až pod tým dnom. Mám to tak chápať? Skôr v tej prázdnote toho oceánu. Zrazu nebol prázdny, ale bol tam všetok život. V tom zmysle, že naša myseľ stále niečo produkuje. V hlave, že idem dať výpoveď z tejto práce, tak zavolám do x iných firiem, či niekoho nehľadajú. Ja netvrdím, že to je zlé, ako to tak cítite, tak to urobte. Hej, nehovorím o tom, že keď vám intuícia hovorí, že idem si nájsť náhradu, že to nemáte robiť. Ja hovorím o situácii, keď nás život vyzýva, že pustí to všetko, čo máš momentálne. A teraz som sa zamotala. Ja som chcela vedieť, že či vlastne, lebo vlastne človek sa ide dlho, potom je na dne. Chcela som vedieť, že kde si ty videla tie možnosti. Lebo keď si na dne, tak si na dne. Proste musíš to tam pretrpieť nejaký čas, kým sa odrazíš. To je niekedy to obdobie toho popolu. A viem, čo som chcela povedať. To, že tá myseľ vytvára stále nejaké tie konštrukty, myšlienky a tak. A keď si dovolíme chvíľku jej povedať, že dobre, daj si pauzu, rozumiem tvojim konštruktom, ale idem do tej prázdnoty, že nejdem si vytvárať nič o budúcnosti, idem to nechať iba načítať, lebo tá duša každého z nás vie veľmi dobre, kadiaľ pôjdem. Moja duša vie dokonca, keď dneska pôjdem na vlak a ešte ani ja to neviem. Ale ona to už vie, tam hore to už je dané, dokonca aj to bude sedieť vedľa. A my keď jej to dovolíme, keď pustíme ten rozum na chvíľku, rozum potrebujeme, ale potrebujeme, keď si niečo prepočítavame, alebo pri nejakej práce potrebujeme, ale v bode, keď ho nepotrebujeme a dovolíme si to pustiť, nebyť vlastne ako keby tým rozumom, ale mať tam prázdne miesto a dovoliť tej duši, že nech sa deje, čo sa má, tak sa to začne diať. No, lebo ona sa vlastne nudí tá hlava, keď sa nič nedieje. Že ona nás stále berie buď do budúcnosti, alebo do minulosti a že vlastne stále tam niečo sa šrotí a že ide o to vypnutie, že aby sme to vedeli vlastne na chvíľku vypnúť, že si dovoliť, že nič, že proste iba sedíš a pozeráš sa tam, ako lietajú vtáčiky. Áno, je to tak. Presne. A to je, niekto to nazýva, že to je tým vedomím, že to je tým niečo, čo nás vlastne presahuje. No. Nie sme tým rozumom, no. Lebo ono je to vlastne nuda. No. Že to je nuda, to nás nebaví, proste tú hlavu nebaví nič nerobiť. Ona stále tam nám tak hrozí, že ty kokos začni mladšo, lebo tu dorobím niečo. Ale Ešte stále rozmýšľaš. Ona varí, čo kde. ale to je iba naučené. Tam je taký pokoj. Tam zrazu človek nájde taký pokoj, že to je silné, no. A takú nápojenosť na seba. Ja som bola minule v parku, ja veľmi rada chodím do parku. A snažila som sa byť naozaj akože iba tam a vtedy, v tom momente. A
A bolo to magické, také veci, ktoré sa tam diali. Som proste pozorovala tú prírodu, pozorovala som tie kačky tam na tej rieke. A maj som videla, jak to medzi sebou komunikujú. Tam jedna prišla zavolať ďalšiu skupinku, a tam bolo akože kopu diania, ktoré väčšinou niekto si nevšimne, lebo sme v hlave a nevidíš proste to, čo sa deje. Potom, jak som odchádzala, tak išiel oproti taký pán s takým veľkým bielým psom, ktorý ma asi nevidel. A ja som bola vtedy v takej energii, takej naladenej, takej príjemnej a sa mi spracovávali nejaké veci. A mala som pocit, že ma chce ten vesmír asi nejak ochrániť, lebo zrazu vyskočila taká mačka a odviedla toho psa normálne odo mňa niekde ďalej, na iný chodník, že oni išli oproti mne, oni vyšli ku mňa a ona ho odviedla, lebo ten pes začal štíkať za mačkou a išli inou cestou. A ja som pocitila, že tá mačka ma tam proste niekde navnímala. A cítila, že som v energii, že potrebujem byť v kľude, aby ten pes na mňa ani neštrikol a odviedla toho psa preč. A mne došlo, aké to je nádherné, ako sme prepojení. Ako tá mačka ma predtým nevidela, ona ma musela navnímať už skôr, ako ma uzrela. A to je to krásne, že my sme tak navnímaní na seba a aj podľa mňa na celú planetu si dovolím tvrdiť, že ja niekedy cítim, ako keby všetky zvieratá na planete. To je proste niečo nádherné, keby sme sem patrili, lebo sem patríme. A s tým vlastne, keď sme tu premostili na to posvetné milovanie, súvisí aj to fyzické milovanie, že či som v hlave to, že čo idem zajtra variť, či rajčinovou mačkou v hlave. Alebo, a to mám rada, niekedy prídem na pohrov k tebe. Ja už cítim ústa, ak si to povedala. A to vlastne súvisí s tým jedlom, áno, že si viem vychopnať to jedlo naozaj, či nie som myšlienka. A tam si vieme natestovať to, ako viem potom pri fyzickom milovaní sa dotýkať toho partnera, či ho viem vnímať celého. A to súvisí presne s týmto, vieme si to natrénovať v prírode, keď sami pijeme čaj alebo keď niečo jeme. Či dokážem si to naozaj vychutnávať a cítiť to naozaj, aké to je, neísť do tej hlavy, že čo idem robiť večer alebo zajtra tak. A je to náročné, lebo sme zvyknutí stále šrotovať v tej hlave, akože netvrdím, že to je jednoduché, ale musím tvrdiť, že to je možné. A ten život sa zrazu úplne zmení. Zrazu jednak ten čas ako keby plynul inak, nejaký spomalenejší. A ten zážitok aj z toho milovania môže byť naozaj potom až nadpozemský. A nemusíte ovládať vôbec žiadnu nejakú špeciálnu energetiku. Z môjho pohľadu, keď dokážete toto, nacítiť sa na ten pokoj toho bytia iba, že dobre, áno, asi riešim x vecí okolo, ale tu a teraz je to bytie, to moje vedomie, iba som. Zrazu jednak tie problémy ako by sa rozplynuli, lebo tu v tomto momente, keď tu sedím, vlastne nie sú. A jednak sa dokážem nacítiť do toho človeka cez to srdce, kedy nastáva vlastne to prepojenie na tej úrovni tých srdc. Z môjho pohľadu je to takto jednoduché. To je pre mňa to vedomé milovanie a potom to posvetné milovanie, že viem byť tu a teraz, vnímať telo, všetko, celé to telo. Neviem, či ste čítali knihu Hadia žena alebo Kurandera. Tam je to krásne opísané, presne, ako ju to tam učil, tú žienku, tú hlavnú postavu, že ako si má predstavovať všetko proste na tom tele. To tam bolo nádherne opísané. A zážitok, ale naozaj aj teraz zase na to jedlo, že myslím, keď som si uvedomila, že vieš, to je perfektné a teraz, že tie chute zavnímať a aj s tou vďačnosťou, že môžem to cítiť, tak to je super. Tá vďačnosť, no, že to môžem cítiť, to si krásne povedala, lebo podľa mňa to je presne ono, že môžeme cez tie zmysly to zažívať všetko. A ja si myslím, že možno aj preto sme tu, že sme si to všetko zažili na tom tele, na tom fyzickom, cez tú chuť ale vlastne aj to milovanie, to s tým tiež súvisí, že mať tú nádheru v tom. Pozornosť v tom. Pozornosť, no. V týchto tykoch.
si to vychutnávať. Len je otázka, čo s tým, keď ten partner to tak nemá. Čo s tým, keď on to má inak? Ja som napríklad, nazvime to pojmom vedomá žena, to sa dneska tak používa. Muži to majú radi. Ja si to chcem vychutnávať, hej, a šupky. Áno, že teda zajtra ráno stávam, tak ideme na to. Začnem od seba, vlastne dám najavo, že ja to takto chcem mať, presne ako si hovorila. Proste svojim nastavením, hej, že najprv uvedomenie si, že ja si to chcem vychutnať. A ten partner buď sa prispôsobí a vycíti moju energetiku, alebo keď je fakt také tupelo, že naozaj akože ja chcem len to, tak poviem, zlatíčko, ja si chcem to vychutnať a mne je to takto príjemné, alebo ok, tak dneska takto, alebo zajtra sa ponáhľa, že to je staré, ale pozajtra takto, po mojom, že skúsime to. A keď on si ide stále len to svoje, tak tam je ten čas, že ďakujem za skúsenosť, ale ja chcem niečo iné. Zase je to o tej sebaláske. Tiež keď si povie, že mne toto stačí, no dobre, no tak dobre, tak teraz má zlý deň, teraz sa ponáhľa, teraz musí vstávať, teraz má jednanie, no dobre, tak poslúžim v podstate, tak je to presne tej sebaláske. Toto sa mi tak zvedomuje, kde sa pozriem tak všade. Dávajú, že pacha, halo, ako sa ľúbiš? Nakoľko? To si naozaj nepovedala, lebo vlastne nám tí partneri vedia robiť taký barometer, že ako milujem sám seba, že? Teraz mi to došlo, keď si to povedala. Presne tak. Ale mne sa už tak začala meniť. Keď som to ja začala, tak sa normálne zmeniť, sa prispôsobuje. Ja som to fakt nečakala, celé roky som to nečakala. A zrazu sa začala meniť. Som to smere. Že keď videla, že ja som spomenula, inak som si to proste vychutnávala, že nezačala. Takže je to zaujímavé, no? Že sa proste prispôsobil. A potom povedal, že áno, že tak to je to lepšie. Dokonca to priznal. Dokonca to priznal. No, samozrejme, furt spať, ale akože bola som vždy prekvapená, to som od neho nečakala. Za celé tie roky som nečakala, že mi to priznal. To je dobrá správa, že to hovoríš, že to ide aj tak, no. Že ja som sa spomalila, ja som sa začala inak a on sa prispôsobil. Možno preto, že si pustila kontrolu nad tým a že si to proste odovzdala. Ja to robievam, keď mám nejakú ťažkú situáciu a niečo ma trápi, tak to zvyknem tak robievať, že Pane Ježišu, vkladám túto situáciu do tvojich rúk a ty sa o to postaraj. A teda každý máme inú vieru, nech ale že niekde odovzdať to úplne bez všetkého, že s úplnou dôverou a už sa proste spolieham na to, že je to vyriešené. A vždy mi spadne obrovský kameň z chrbta, lebo wow, tak akože nie som tu teraz na túto situáciu sama. Čo si nám teda nepovedala? No a s tým mi teraz napadla presne téma, ako to my ženy máme s odovzdanosťou mužom a ako to máme so spiritualitou. S vlastičkou sme to minulé rozoberali, že aké to je, že nám náš vzťah k mužom nám prekadli náš vzťah vlastne k vesmíru, k stvoriteľovi, každý to nazýva inak. A že keď tam máme nedôveru, tak nedôverujem skutočne mužovi. A možno si myslím mentálne, že dôverujem, ale keď príde bod v živote alebo pri milovaní, tak neviem pustiť kontrolu, neviem to naozaj úplne odvzdať. Takže muži čakajú iba na to. Oni túžia potom, lebo to je základ mužského a ženského princípu. Žena je tá, ktorá sa celá rozplynie a muž je ten, ktorý ustojí hranice a potom všetko mu zase poskladá dokopy a je to tak v poriadku. Ale aby sa to mohlo udiať, aby sa tá žena mohla rozplynúť a muž držať tú kontrolu, aj pri tom nejakom extatickom stave, tak tá žena potrebuje trošku vyriešený vzťah so sebou, myslím si, že so svojím otcom a so stvoriteľom, aby mohla mužom naozaj dôverovať. A prípadne s nejakými inými mužmi, aj to už je u každého individuálne. Takže je tam potom otázka, prečo niekedy ženy nedôverujú stvoriteľovi a prečo sa teda nevedia odovzdať mužom. Z mojej skúsenosti, dáme o pol prestávku potom takú krátku? Z mojej skúsenosti to dokonca môže ísť až do minulých životov, kedy sa veľmi často stretávam so žienkami, ktoré
v inom živote boli napríklad upálené, alebo iným spôsobom bolo ubližené. A väčšinou to bolo v životoch, kedy napríklad konali vlastne nejaké liečiteľstvo alebo niečo podobné, kedy mali tamto napojenie v tom živote na stvoriteľa a udiala sa takáto nejaká, nazvime to slovom, trauma a majú tam nevedomý hnev na stvoriteľa, že prečo si to dopustil a symbolicky sa odpoja. A je tam teda odpojená tá jóny od toho stvoriteľa. A hovorím to preto, že to vnímam ako veľmi dôležité si túto tému v sebe otvoriť, ako to mám ja naozaj s tým stvoriteľom alebo s vesmírom. Dovolujem si to, dôverujem mu, keď mi dneska z hora prišlo, že, alebo teda tá duša mi naznačí, že opustí toto a tvoja duša má ísť za cestou. Urobíš to? Dôveruješ mu tak? A veľa ľudí to tak možno nemá, lebo si myslíme, že moja hlava to tu má všetko vypočítané, ja to mám pod kontrolou, viem, koľko platím hypotéku, viem, koľko riešim toto. Tá hlava začne to kontrolovať. A to naša spiritualita ide bokom. Hovoríme o nej, čítame knihy, a potom príde takýto bod a my nevieme o ňom povedať. Dôverujem ti, lebo som svetlo ako ty. Lebo to tak je, všetci sme. Na tej vyššej úrovni sme jedno svetlo. Myslím, že tam pomôže, keď niečo takéto v sebe objavím, že áno, bolo to týmto, že áno, cítim to, že takto som prestala dôverovať stvoriteľovi, lebo mi bolo ublížené. V podstate som zomrela, prišla som o život. Takže jasné, že už sa bojím v ďalšom živote, aby som neprišla o túto telesnú schránku, lebo si tu ešte chcem niečo nažiť. Tak myslím, že stačí len to pochopiť, prijať, že ok, bolo to v poriadku, alebo je dôležité ešte pracovať aj na úrovni buniek, v meditačnom stave treba sa znovu obnoviť si to spojenie, alebo akým spôsobom. Podľa mňa, z mojej skúsenosti, je tam potrebné ísť do tých emócií, do tých buniek, lebo to pochopenie pomôže na vyrovnanie, áno, na nejaký pokoj. Ale nepríde tam z môjho pohľadu k tomu, že tam sa znovu nastolí tá hlboká dôvera, lebo je tam ten hnev. A tá cesta je dovoliť si ten hnev vlastne vyjadriť, čo my väčšinou nechceme povedať božstvu, že hnevam sa na teba, lebo v tomto živote máme podľa mňa s ním iný vzťah. Máme ho radi, budem to hovoriť zase veľké. A nechceme si priznať tam ten hnev. A ja som ho tam mala. A bolo pre mňa veľmi ťažké do tej témy ísť. A dovoliť vlastne tomu božstvu povedať, že hnevam sa na teba. To je proste niečo, no, to sa nepatrí proste. Ale ja si myslím, že my tu na Zemi vôbec nechápeme, kto je on. A ani ja to nechápem. Ja si myslím, že my na to nemáme z môjho pohľadu schopnosti to navnímať. Možno sa mýlim, možno aj niekto opraví, ale možno máme nejaké záblesky, nejaké chvíľky, len cez pocity zase, že tu nepochopíme. Naša mysľ je obmedzená, ale duša má už iný rozmer a duch ešte ďalšie rozmery, takže hlavou to nepochopíme, takže len nejakým tým nacítením sa. No, lebo on je vlastne z môjho pohľadu je tá čistá láska, takže keď ja mu poviem, hnevam sa na teba, lebo v inom živote si ma nechal zomrieť, keď som prinášala ľuďom svetlo. Tak on nepôjde do autority ako ľudia tu na Zemi a dá ruky preč, ale ja som za to není zodpovedný. My očakávame tú ľudskú reakciu, ale on príde s tou obrovskou láskou, láskavosťou a niekedy nám ukáže to, že duša si vytvorila nejaký plán na Zemi. Vytvorila si možno nejaké preliečenie nejakých vecí. Veľa liečiteľov z môjho pohľadu, ktorí sa teraz rodia, čo je takáto naša generácia, si naplánovali v iných životoch, že zomrú ako liečiteľia
aby v týchto životoch mohli liečiť kolektívne vedomie liečiteľov. A niektoré ženy si naplánovali zranenia na ženstve alebo smrť, aby preliečovali ženstvo. A toto zrazu dá úplne iný rozmer. Ale ten hnev ako emócia potrebuje byť prejavený v tej najsurovejšej podobe. Aby sa to mohlo pustiť z tých buniek a môže odísť preč do svetla. Alebo niekto pracuje so zemou skôr. A až vtedy, keď odíde tam ten hnev, tak sa tam môže vlastne nalieť znovu tá dôvera. Ako to spraviť? Môžeš to urobiť tak, že si nacítiš takto, odporúčam takýto nejaký pokoj spirituálny, jak to máme teraz. Môžeš si potom zavrieť oči a nacítiť sa vedomím na jóny, väčšinou to býva v jóny, tento hnev. Teda tento konkrétny, o ktorom sa bavíme. A ísť tam vedomím a začať vedome dýchať. A predstaviť si, ak sa to dá, tú časť tej energie, ktorá tam nemá čo robiť. A väčšina ľudí, aj tých, čo nevnímajú energetické veci, to cítia, že je tam niečo, čo toto tam tak nepatrí. A potom môžeš požiadať vlastné telo alebo vlastné vedomie, aby ti ukázalo obraz, ktorý je za tou energiou. A ak sa to podarí, ak to pustí to vedomie, lebo nie vždy to pustí. Keď nie sme pripravení, tak to nepustí. A to je dobré rešpektovanie. Toto ja ľudia zdôrazňujem, že nebežte hneď za terapeutom. Keď to tak cítite intuitívne, bežte, ale ak vás to vedomie nepúšťa, tak to ešte nemáte vidieť. Ešte nie ste pripravení to spracovať a to je absolútne v poriadku. To nie je dobré ani zlé, veľa ľudí to vníma, že to je zlé. Nemám to vyriešené, vyliečené, ale ja rešpektujem to telo a rovnako aj ľudí, ktorým pomáham, že nejdem proti tomu telu, keď sa ukáže, že to ešte nemá byť zvedomené, pustené, vyliečené. Keď my chceme hneď akože všetko riešiť, aby to bolo, ale ono to všetko má svoj čas. A nacítiť sa na to, že aj toto má svoj čas, je nádherné. Tam som počula veľké krásne prirovnanie s kukou a motýlom, že ubližíš motýlovi, keď mu narežeš kuku, tak si musí dozrieť. Áno, to je ono. A potom, keď sa ti objaví ten obraz, väčšinou býva teda veľmi negatívny, tak nebudem teraz hovoriť úplne o liečení traumy, dobre, lebo by sme tu boli asi dlho. Idem posledne na tú prácu s tým hnevom. Ak by sa tam objavila trauma, tak tam sa robí taký, že prepis, že prežiješ tie emócie, pustíš a vytvoríš nový príbeh. A čo sa týka toho hnevu, tak sa nacítiš na tú žienku, ktorú by si videla ako seba v tomto živote alebo v iných životoch, ktorú možno upálili a má tam voči stvoriteľový hnev a dovolíš si prežiť tú konkrétnu emóciu. Môžeš sa pozrieť do neba a môžeš mu to priamo povedať, že... Vykričať. Áno, doslova, no. Doslova. A keď zacítiš, že už je to všetko, tak si predstavíš, ako z hora steká svetlo cez korunnú čakru, cez všetky čakry a naplňa tie bunky jóny alebo celú jóny svetlom. Zacítiš tie jemné také svetelné nitky, ktoré sa napájajú hore na stvoriteľa. No. Lásko. To som veľmi skrátila Andrejka, lebo ono sa môže udieť aj to, že človek na niekoľkokrát si potrebuje preliečiť tú traumu, aby mohol prísť tomu to, čo sme teraz hovorili. Ale riešiť sa to dá. No. Dobre, dáme si krátku prestávku a dáme 5 minút alebo viac. Dáme 10 minút. Ešte mám sa otázku, iba krátku, ktorú na začiatku, čo si hovorila o mužoch, že keď majú nejaký problém akože so svojím mužstvom a keď na to prídu, že čo to spôsobuje, alebo teda, že čo v minulých životoch sa im udialo a preliečujú to, tak nasleduje to, že môže sa to zmeniť, že sa im polepší. Áno. A
Tak je Ono to to tak zaujímavé, keď si to hovorila, ale tak som nechcela do toho ti vstúpiť. jasné. Lebo aj tá dysfunkcia, ona, a dobre, že to hovoríš, môžeme ísť potom ešte na tému takúto mužskú. Dobre, ktorú ste povedala, súvisí práve aj s tým zlyhaním. Dobre, tak popredstav, keď to mal. Jasné. Ďakujem, že si povedala. Ďakujem ti, Veronika. Asi dám si kávičku? Ja ťa poprosím. Áno. Ja bola Prepačte mi trochu zaskus. Dneska nejako nedržím to kontrolu. Tak konám to, čo ma rozpráva. Dobre, tak poďme na tému mužov. Keď vás tomu niečo napadlo, sa kľudne povedzte. Zastriem vám tam? A sa dá trošku. Tam vypínač vľavo, vypínač na stene a dole. Ďakujem. No. Ako som nevedela, kde je vľavo. To sa nedá tak na chvíľu? Akože dá sa, musíš sa s tým trošku pohrať. Dobre, takže môžeme ísť na tému mužov. Mužom by som, aj keď som vlastne niečo začala, tak by som išla takou hlavnou témou, ktorú vnímam aj v rodoch, aj v takom tom kolektívnom vedomí. Je téma zlyhanie. Zlyhanie u mužov paradoxne súvisí s nami ženami. Lebo tiež máme archetyp vnútorného muža, vnútornej ženy. A keď my zažijeme zlyhanie v niečom, tak ten náš vnútorný muž tiež trpí. A zároveň aj my ženy, ktoré sme mali minulé životy ako muži, sme si zažili často pocit zlyhania. Dám taký reálny príklad, ktorý sa dosť často opakuje, lebo v histórii ľudstva bolo veľa vojen, kedy muži odišli do vojny a vrátili sa. A vrátili sa napríklad, alebo sa nevrátili, ale to je na inú tému, to je na tému neprítomných mužov pri ženách. A niekedy sa vrátili a napríklad mali nejaké zranenie fyzické alebo psychické. To znamená to, čo sa nazýva odborne posttraumatický syndrom. Alebo fyzické zranenie. A niektorých mužov to ovplyvnilo tak, že nevedeli vlastne. A tebe tam svieti zastrieť? Mne to nevadí. Ich to napríklad znemožnilo im to robiť tú istú prácu, ktorú robili predtým. To znamená, že keď mali nejakú usadlosť, nejaký statok, tak ten muž zastával tú chlapskú robotu, jak sa hovorí. A keď sa vrátil z tej vojny zranený, že napríklad nemal nohu alebo ruku, alebo mal dorantanú chrbticu, zrazu nevedel zastať tú rolu toho muža a cítil podvedome, že mu to žena vlastne vyčíta. A keď to bola náhodou žena empatická, láskavá, ten muž tam mal aj stále tú výčitku, že ale ja to neviem už ustať, tú prácu. A bol tam obrovský pocit toho zlyhania. No a čo spôsobí zlyhanie na psychologickej úrovni? To, že muž, keď sa chce za ženou milovať, tak by mohol byť vzrušený pri nej, tak sa potrebuje cítiť ako chlap. A chlap, ktorý sa necíti ako chlap cez deň v bežnom živote, sa nemôže cítiť ako chlap ani v posteli. A toto je veľmi silná téma aj v dnešnej dobe, keď nejakí muži sa cítia ako nedostatoční muži, napríklad v práci, že ich tam uzveže nejaký šéf alebo v niečom zlyhajú, tak to veľmi silno a úzko súvisí s tou sexualitou. A s tou, nazvime to, dysfunkciou. No lenže ako to riešiť, ten pocit zlyhania, keď už tam nastalo, napríklad keď sa bavíme o tej histórii, že už ten muž prišiel zranený. Je dobré tým mužom ukázať, že nezlyhali. Ten muž mal odvahu ísť do boja, mal odvahu byť tam v strede toho vojska, mal odvahu použiť nejakú zbraň a brániť svoju rodinu a svoju krajinu. Lebo ten muž, keď išiel do boja, on išiel vlastne chrániť svoju vlastnú rodinu. A ukázať mužovi túto stránku, že ty si ničom nezlyhal,
iba tam sa udialo proste to, čo sa tam udialo, lebo to bol boj, ale nie je tam tvoje zlyhanie. A tu je potom zase loptička na strane žien, tak ako nám muži vedia teraz pomáhať, že v bezpečnom priestore sa my ženy vieme liečiť z našich traum, z našich nejakých bolestí na sexuálnej úrovni, ktoré máme ženy zapísané naozaj na bunkovej úrovni z toho istej histórie, tak toto isté my vieme urobiť teraz pre mužov. Muži majú niektorí na bunkovej úrovni zapísané toto, ale my nemáme ísť do posudzovania alebo ponižovania tých mužov, ale máme im naozaj otvoriť tú náruč do srdce a povedať im, ale ty si nezlyhal v ničom a nikdy. A keď si tam mal pocit zlyhania, tak to je ilúzia. A keď im to povieme naozaj, keď im to povieme z tej úprimnosti srdca, že ja vidím, čo ten muž robí, že oceňujem toho muža, ja cítim to, že ma chráni, ja cítim to, že ten muž zastáva prácu, ktorú žena nikdy nezastane, lebo to je správne, žena má úplne inú úlohu, tak ten muž zrazu pocíti, že ona ma obdivuje, ona má úctu voči mojej mužnosti, voči môjmu mužstvu. A toto je základ, čo potrebuje muž cítiť v partnerstve, ale aj v práci. Potrebuje to cítiť aj od kolegyň. A nemusí to znamenať, že s tým mužom flirtujem, keď mu niečo také poviem aj ako kolegovi. Ale ako žena oceňujem ho ako chlapa. Ďakujem mu za to, aký je. A toto je tá cesta zase, že ako si vieme navzájom pomáhať a ako na dennej báze to vieme meniť. Že to nemusí byť o veľkých liečeniach, ale o tej dennej komunikácii. Ocením chlapa za to, že je chlap. Keď ma niekto chráni, keď je niekto ku mne dobrý, tak mu to poviem. A poviem mu, ako to oceňujem, lebo nie každý v dnešnej dobe je taký. Ďalšia téma mužstva, ktorá môže byť spojená túto so sexualitou, je téma, že na mužov je kladený enormný tlak, aby boli tí, ktorí zarábajú peniaze, starali sa o všetko, starali sa o ženu, aj keď je doma s deťmi a sú všetky financie na ňom, tak na mužov je ten tlak enormný. V tom zmysle, že od nich očakávané, že budú robiť niekoľko hodín proste denne, zarábať neviem aké peniaze, lebo tak to má byť, je to mužská úloha. Na nejakej vyššej úrovni akože možno je, ale vysvetlím, ako to myslím. Respektíve, keby sme išli na vyššiu vibračnú úroveň ohľadne peňazí, tak tie sa dajú získavať úplne iným spôsobom ako iba nejakým makaním, hej, ale nemáme dneska tému o peniazoch, ale súvisí to s tým, aby sme vedeli odbremeniť mužov. Keď zmeníme postoje k peniazom, že k nám môžu prichádzať, pozerala som seminár od jednej žienky, ktorá hovorila o tom, že ženská energia je prijímajúca a že žena zarába inak ako muž, že tie peniaze môžu proste prichádzať. Že nemusíme byť v tej energii toho, že mákame a keď mám nejaký výkon, tak až potom mi niečo príde, ale že vlastne ako tá ženská sila, tá ženská bohyňa viem, ako si o to požiadať a s otvorenou náručou to prijímam. A môžete si vyskúšať, ako keby vyslovene tak otvoriť ruky tomu nebu a pokúsiť sa to prijímať. Ja keď som to skúšala prvýkrát, tak som veľmi akože ušla z toho, lebo som to nevedela prijať, že mala som tam nejaký naučený blok, že ale vedia, ja musím proste mákať niekde niekoľko hodín a potom mi prídu tie peniaze. Musí to byť zaslúžené, hej? Áno, presne. Musím odmakať a potom dostanem. Áno, presne si to správne pomenovala. Není tam to, že stačí mi byť. A to v tejto spoločnosti naviazané aj na lásku, aj na peniaze. Lebo nám stačí byť, odkedy sme boli počatí a narodili, nám stačí iba jestvovať a zaslúžime si lásku. A rovnako na to, že sme boli počatí a narodení a iba jestvujeme, to stačí na to, aby nám prichádzali peniaze. Proste je o nás postarané. Áno.
To som chcela k tomu, že ako vieme vlastne odbremeniť tých mužov, aby to nebolo v tom starom vzorci, že ty makaj, prídeš tomu úplne vyšťavený a ja som bez príjmu a nechám sa vlastne od teba vyživovať. Len toto je na trošku akože dlhšiu tému, nechcem do toho teraz úplne zasahovať, lebo ja si zase myslím, že ak je tam nejaká dohoda duši, že ja budem tá plynúca žena, ktorá si chce vytvárať ten svoj život a robiť to, na čo sem prišla a príde muž, ktorý má peniaze, tak z môjho pohľadu je to v poriadku, keď to tie duše dohodnú. Ja som tým myslela to hlavne tých peniazí, že to je tá vyššia úroveň, ako nám tie peniaze vedia prichádzať. Ale na inej úrovni není v poriadku, ak žena je zameraná na to, že ty sa postaraj a ja nerobím nič. Ja som hovorila o takej inej úrovni, hej, ja hovorím o dohode duši. O tom, že tá žena je v tom poslaní duše. Ja už som vás trošku nezaprietla, dúfam, že ani že to zrozumiteľne hovorím. No a tým pádom, že to je vlastne v takom tom vzorci, že tá spoločnosť to má nastavené na muža, že ty si ten ťažný klon, ty si chlap, ty sa postaraj, žena je doma s deťmi, žena je väčšinou vyšťavená, lebo je doma s deťmi, muž vyšťavený z práce, no a potom akože riešime večer nejaké posvetné milovanie a napájme sa na svoje telo, veď každý sa na to vykašľal, povedzme si pravdu. Tá cesta je znovu tá, že aby to tak mohlo byť, že ten muž sa vie tomu otvoriť, nemôže byť taký vyčerpaný z tej práce. A veľa mužov je vyčerpaných. Mňa v rámci mojej poradne psychosomatickej muži oslovujú, ktorí sú preťažení, majú obrovské bolesti chrbta. A keď im pomáham to riešiť a vyliečiť, tak sa nám ukazuje, že vlastne si naložili to všetko. Držia aj tú ženu, držia aj tie deti, držia tú domácnosť, akože ten dom, myslím, skôr hmotne. A potom to tam držia. A ja im hovorím, keď to vidím, že ale vy to môžete pustiť. Keď tá žena potrebuje v nejakom bode oporu, tak vtedy to držte, vtedy ju objmite. Ale keď tá situácia odoznie, tak to pustíte, lebo oni si to držia na chrbte. Takže buďme láskaví tým našim mužom všetkým, nielen partnerom, ale aj bratom a otcom a kolegom, lebo držia to oveľa viac ako musia. A pokiaľ vám to príde intuitívne, tak im to povedzte, že nemusia, lebo je to spoločenský konsenzus, ktorý ničí tých mužov. Rovnako ako sme opisovali spoločenské veci ohľadne žien, tak toto z môjho pohľadu ničí už fyzicky tých mužov. A predstavme si ideálny stav, že ten muž robí prácu, ktorá ho baví, príde domov, kde má milujúcu partnerku a nie je zničený a má dostatok peňazí. Tam je potom vlastne priestor aj na to, že vedia byť spolu aj intimne tí partneri a vedia si tie veci aj vychutnávať. No a zase, keď je ten muž vyčerpaný, tak to môže veľmi silne ovplyvniť aj nejakú funkciu alebo chcenie vôbec nejakého milovania. Potom je veľká téma odpojenosti srdca od mužstva. Veľa mužov sa tvári, že je pre nich v poriadku mať ženu vlastne iba na nejaké fyzické potešenie. A mnohí sa tvária, že to vlastne chcú. A ak to tak chcú, tak OK. Ale ja si myslím, že je tam za tým nejaké zranenie na úrovni srdca. Lebo pre nás, ako aj pre ženy, aj pre mužov, je to napojenie cez to srdce na tú sexualitu. Aj ten muž, z môjho pohľadu by tam mal mať to napojenie, že sa milujem so ženou, ktorú milujem a mám vlastne odvahu milovať. A keď ten muž si zažije nejakú bolesť na srdci, tak sa môže stať, že sa to srdce uzavrie ako taký kameň a presvedčí sám seba, že mi stačí iba fyzické uspokojenie. Nájdem si tu nejakú milenku alebo priateľku s výhodami, ako sa to nazýva dnes,
A to je všetko. Ja som vlastne spokojný a presvedčil o tom aj som seba, aj ten okruh blízkych. A pre mnohé ženy je dokonca ešte akože taký frajer, taký heroj, že on má veľa žien, tak je asi teda dobrý. A to je vlastne totálny paradox, lebo nám to skôr povedá o úplnom opaku, že keď je ten muž odpojený od seba, ako to milovanie môže byť nádherné. Potom je to iba o sexe, nie je to o tom milovaní. A cesta z tohto je vlastne preliečenie z toho srdca, ale vraciame sa vlastne k tej téme, ktoré sme boli v úvode, že koľko máme zranení na to srdiečku aj z tohto života, aj z tých iných životov a muži to majú vlastne rovnako. A muži to majú z môjho pohľadu o kúsok ťažšie v tom, bo my ženy sme zvyknuté podľa mňa, byť trošku naladené na to telo. Už len tým, že máme tú menštruáciu, sme inak trošku naladené na to telo. A ten muž, podľa mňa to nemá úplne nastavené, takže idem sa zaoberať tým, ako to kde mám a čo cítim. A je to prirodzené, že to tak je teraz. Tiež muži teraz prechádzajú z môjho pohľadu rôznymi vecami, dostávajú sa tiež do vedomia a sú to pre mnohých úplne nové veci. A nie sú na to zvyknutí s tým takto pracovať. A je podľa mňa dobré to rešpektovať a ani toho nejako netlačiť. Ani nerozprávať, že takto to je a proste to tak je, lebo ja si to myslím, hej. A poviem dať priestor, že keď to tak majú, ako to majú to možno niekde mnohí v takej tej racionalite, tak im to tiež tak nechať. Ale ak je tam už tá úroveň, že mi to vadí, že ja to chcem mať inak, lebo mi to nestačí napríklad v tom vzťahu, že ja potrebujem, aby si vedomejšie nejaké veci vnímal, aby sme to mohli spolu prežívať, tak znovu je to potom o tom si to vykomunikovať a nejak to vyriešiť. Ale to podľa mňa súvisí ako s partnermi, tak aj s kamarátskými vzťahmi. Mne sa to stalo v kamarátskom vzťahu, že som to ukončila, lebo som zistila, že tá druhá bytosť nevie rešpektovať nejaké moje veci, aj keď som to viackrát vykomunikovala. A keď už sa udeje nejaký čas a ten človek to nerešpektuje, z môjho pohľadu tam nie je iná cesta, ale znie to asi tvrdo, ale ja tam už inú cestu nevidím. Keď to niekto nerešpektuje, tak že to zase to téma sebalásky, tak proste tam musíme iba odísť. Potom sa ale dostávame ešte k téme, že tvrdí sa, že žena je tá cesta k stvoriteľovi a že žena vie priviesť muža vlastne k tomu vedomiu. A tu by som znovu išla tak opatrne v tom zmysle, že ako partnerky poznáte svojich mužov a môžete ísť vlastne znovu cez to vedomie, cez to vedomé milovanie, cez tie dotyky, cez to jedlo, cez to pozdravovanie prírody, skôr sa nalaďovanie na to, že ten svet je niečo viac ako tá hmota, ale buďte vnímavé k tomu, ako to má ten muž, že netlačte ho do ničoho, iba mu ukazujte, že ja si tu vychutnávam tento obed, alebo dobrú kávu, alebo niečo. Alebo tú prechádzku v lese, že nečakám do milu, ale pozerám sa na tie stromy, cítim ich, voňam ako vonia ten vzduch v tom lese, tak vôra stromov. A ten muž, keď to uvidí, tak buď ho to akože zaujme, že aha, naozaj možno sa tie veci ešte dotýkajú nejakých vyšších sfér, alebo nezaujme. Len tu je potom veľmi ťažká otázka, že dokedy to držať, že mám mu dať ešte šancu, mám to ešte s tým akože ja mám ukazovať tú cestu, alebo má prísť niekto iný. A na toto nikdy neviem odpovedať ja z môjho pohľadu. Ale mám tam ja takú tému, že každá duša vie, čo už skončilo, čo už naplnilo svoj potenciál a každý niekde úplne v útrobách cíti, že s týmto partnerom to bolo naplnené, v tejto práci to bolo naplnené. Ale dobre si dať ešte pozor na to, že niekedy sa nám ukáže, že to bolo ukončené, ale ukazuje sa nám, že bol ukončený ten starý vzťah v tom znení, v akom fungoval a s tým istým partnerom máme začať odznova. Aj to sa môže udiať. Ale znovu, keď tam máte tú naladenosť, tú nápojenosť na tú svoju dušu, tak sa vám to ukáže, že je to takto. Mne sa napríklad stalo to, že som si uvedomila, že ako ja chcem od neho prejaviť lásku, keď ja sama som k nemu ako pes. Proste niečo
to ja záverečne, alebo čo. Potom som si uvedomila, že ty Boha, že ty chceš, aby on prišiel za tebou a ťa objel, že chod ty za ním, ty ho objel, a proste takto. Áno. Ale takto jednoduché to je, akože znie sa, že nie, ale takto jednoduché to je. Ďakujem, že si to povedala. Takto len niekedy, no, to je to, že nie sme stále v tom nápojení. Nie sme. Áno, je to jednoduché, keď sme v duchu, tak tam je to jednoduché. Wow, ja milujem tieto tvoje prešličky, to je krásne. Ja som slovenčina, vieš. Ja, Keď sa človek nad tým zamyslí, tak ako je to nádherný jazyk. A si ho často prazníme tými našimi cvičniami, alebo... A ja to robím, no. Jasné, lebo to máš to ti ide, vieš, z tohto strojčeka. Presne. Proste nás to takto učia, že je to rýchlo, instantné riešenie. Instantné, presne. Presne, ale